poďme si naspievať. Maličká krajina práve rásť začína. Tento kút najkrajší, kde znie sladko reč. Poďme ťa do piči, nemáš love, nemáš prachy, budeš mi narábať? Nie! Ich volá sen. Ja si to užívam, ja sa cítim dobre. Ja som veľmi rád, že aj v organizácii Spojených národov Svoju kandidatúru ponúkam a chápem ako službu Slovensku a jeho ľuďom. Počúvaj, keď dneska ja poviem na Slovensku, že je dobré ráno, prečo je večer? We politicians will be there on our behalf and together with our own and foreign experts and specialists from the EU countries we will try to find the best solutions and deadlines for Slovakia, for us. Zajtra kopneš žobu. Ty keď ju kopneš žobu, dám ti pusu za čelo. Ne, peci? Borovičku. Rum. A to bol analogový svet. Svet kešu. Počúvaj, ešte raz sa vzobjú, tak mu tírne, že sa nespamätáš to. Ďakujem za to všetko, za spoluprácu. A ja vám za rozhovor, toto všetko v poriadku. Každý sme mali 2,5 promile. Neublížil som žiadnemu z vás.